Ahojte milí priatelia, vitajte opäť na mojom kanáli. Dnes, ako ste si už pravdepodobne podľa názvu všimli, sa budeme rozprávať o mojej večernej rutine. Pred dvoma týždňami som robila video o mojej rannej rutine, ale ten formát toho videa bol skôr taký ukážkový a v podstate to bolo len, aby to pekne vyzeralo, viac menej. Ja veľmi rada robím také typy videí, ale na druhej strane nie je tam veľakrát priestor na nejaké extra informácie, ktoré by ste potrebovali. A preto som sa rozhodla moju večernú rutinu spraviť takýmto klasickým rozprávacím spôsobom. Čiže chcela by som vám porozprávať o mojej nočnej rutine, ale predtým ako začnem, chcem určite povedať, že moja pleť je veľmi suchá, citlivá a čo je tiež dôležité povedať, nehovorím týmto videom alebo takýmito videami, že toto sú veci, ktoré máte používať alebo musíte používať, aby ste mali dobrú pleť. Každá pleť je iná, každý na veci inak reagujeme a inak sa musíme o svoju pleť starať. Ja sa vždy snažím vo svojich recenziách možno vám povedať asi prečo konkrétne sa mi daná vec páči, aby ste si vedeli zvážiť, že či by to mohlo sedieť aj vašej pleti. Ale hovorím, to vrstvenie alebo kombinácia produktov je veľmi individuálna. Takže aby som až tak veľmi nekecala, moja pleť je momentálne veľmi spokojná so svojím životom. Občas tak raz za mesiac sa vyskytnú nejaké problematické časti, ale to vieme prečo. My ženy. Ale čo si myslím, že moje pleti veľmi prospieva momentálne, je to, že sa nesnažím tú starostlivosť príliš kombinovať a príliš striedať. V podstate zostávam stále pri tej jednej. A pokiaľ chcem niečo zmeniť, tak zmením iba jednu vec, aby som vedela, že čo môže spôsobovať nejaké problémy. A aby som začala pekne po poriadku, jedna vec, ktorú som v poslednom čase zmenila na mojej starostlivosti alebo večernej starostlivosti, je to, že pokiaľ prídem z roboty domov, dajme tomu okolo nejakej 7 alebo skôr, tak sa snažím odlíčiť hneď ako to pôjde. V podstate pokiaľ nemám nejaký iný program na večer alebo čo viem, že budem doma, tak sa snažím odlíčiť hneď, ako prídem domov. Nie je to len o tom, že moja pleť ako keby si mohla oddychnúť od akýchkoľvek líčidiel, ale jednoducho, pokiaľ máte veľmi suchú pleť, budete vedieť asi, že po jednom celom dni toho nosenia make-upu, ten make-up nie len, že vyzerá hrozne, lebo všetká vlaha sa z neho vsiakla do pleti, ale jednoducho ani nemáte taký dobrý pocit na pleti. Preto ja mám teraz momentálne tendenciu odlíčiť sa hneď potom, ako prídem domov, ak nemám iné plány. Na odličovanie používam tento produkt, ktorý už som spomínala na svojom kanáli, a toto je Take the Day Off Cleansing Oil od značky Clinique. Ak zháňate nejaký olej alebo odličovací balzam, ktorý bude veľmi efektívny na odličovanie a dá sa jednoducho získať, tak tieto od Clinique sú naozaj veľmi dobré a veľmi efektívne. Mne sa na nich páči práve tá jednoduchosť používania. Čiže ja si tento čistiaci olej rozmasírujem po celej tvári, čím sa mi rozpustia všetky tie šminky, ktoré som mala na tvári. Potom prejdem na oči a tie si tiež pekne pomasírujem, zmiešam s vodou, keď treba, aby sa to lepšie rozpustilo. A potom tento môžete aj zmyť vodou jednoducho, alebo si zobrať takú tú odličovaciu handričku a navlhčenou odličovacou handričkou môžete zmyť aj ten balzam. Tento ja zvyčajne iba zmiem vodou. Take the Day Off odličovací olej je práve taká vecička, ktorá si myslím, že bude vyhovovať akejkoľvek pleti. Nie je parfumovaný, je taktiež dobrý na citlivú pleť a podobne. Potom, vzhľadom na to, že ja som teda fanúšikom takého toho double cleansing, teda že sú dva kroky v čistení, hen to je iba odlíčenie a teraz prechádzam k čisteniu. A momentálne mám veľmi, veľmi obľúbený tento produkt, aj som ho spomínala vo svojich favoritoch, volá sa to Evolve Organic Beauty Gentle Cleansing Melt. Je to vlastne produkt, ktorý má takú gelovitú, olejovitú konzistenciu a toto ja si jednoducho rozmasírujem po celej pleti a potom si vlastne zoberiem takú tú odličovaciu handričku. Toto je moja najobľúbenejšia, mám asi zo 4 doma. A toto sú najlepšie takéto odličovacie obrusky, aké som vôbec zohnala. Je to od značky Emma Hardy. Vlastne od nich som mala taký ten ich odličovací balzam a jednu som dostala s tým odličovacím balzamom, no zapáčila sa mi natoľko, že som si hneď musela kúpiť ďalšie, lebo akože ten odličovací balzam alebo čistiaci balzam Emma Hardy je fantastický, ale myslím si, že tie handričky sú úplne že nenapodobiteľné, žiadne lepšie som nenašla.
sú trošičku drahšie, myslím si, že to balenie troch stojí okolo 18 eur na Feel Unique, čo nie je málo, ale ja som si počkala na nejaké výpredaje a potom som ich kúpila za, myslím, že za 12 eur. Čiže ak sa vám chce čakať na výpredaje, počkajte si, alebo vyskúšajte nejakú zľavu, veľakrát na Feel Unique majú zľavy, ale tieto handričky sú fantastické, zostane vám to, môžete to krásne prať. Z jednej strany je tam taká tá drsnejšia časť, taká gázovina, a z druhej strany je microfiber, mikrovlákna, čiže toto, táto strana je moja obľúbená, tá je úplne že jemnulinka na pleť a veľmi jednoducho si vlastne zotriete s navlhčenou handričkou ten celý balzam. Fakt akože, ak ste v živote neskúšali takéto čistenie s handričkou a s nejakým balzamom, ja si myslím, že je to niečo, čo je extrémne šetrné k pleti a som veľkým fanúšikom takéhoto čistenia pleti. Ja viem, že u nás je to taká viac menej novinka, aj keď ja už o tom rozprávam asi 2 roky na mojom kanáli, ale je to veľmi príjemný spôsob odličovania alebo čistenia pleti, takže ak ste to náhodou nevyskúšali, tak určite odporúčam. Potom, keď už vlastne si vyčistím pleť, tak používam teda ešte potom, ako som sa vrátila z roboty, túto vecičku. A toto je niečo, čo momentálne je novinkou v mojej starostlivosti a používam to asi tak, že 3 týždne. Toto je od značky Hyalmid. Ak poznáte značku The Ordinary, tak vlastne to je jedna zo značiek od Deciem, spoločnosti Deciem. A potom majú aj tieto produkty Hyalmid a potom majú tiež Niod. Tieto sú od niečo teda drahšie ako The Ordinary, ale sú to ozaj také, že iné produkty, ako ponúka Ordinary. Toto myslím si, že spomínala vo svojom videu jedna britská youtuberka, volá sa Ruth Crilly. Ona hovorila o tomto ako super produkte na tzv. Glow do pleti. Ja, keďže som väčšine veľmi bledá v tvári a neopaľujem si tvár, tak som chcela niečo, čo by dodalo trošičku počas leta taký glow do mojej tváre. Toto ale nie je nejaký, že doslova opaľovací, samoopaľovací prípravok. Toto je vlastne také sérum, ktoré obsahuje tzv. Keto cukry a aminokyseliny a taktiež peptidy, aby v podstate pôsobilo na pigment vo vašej pleti a možno teda dodalo taký ten glow. Čo sa týka tohto produktu, všimla som si, že áno, moja pleť má trošičku taký glow, hej, má taký zjednotený tón. Avšak čo som si všimla s týmto produktom je to, že po použití si nemôžete dať nejaký krém alebo olej na pleť, pretože ten olej alebo krém vám to sérum ako keby pohne na pleti a potom sa môže stať, že ak si ho dáte viacej na nejakú časť, tak potom uvidíte rozdiel v pigmentácii, čo nie je dobré. Preto ja toto jedno používam čisto samostatne. Neurobilo to nejaké fľaky alebo niečo také. Nie je to taký silný produkt, nie je to doslova samoopaľovák alebo čo. Jednoducho je to iba niečo, čo dodá vašej pleti trošičku viac farby. A vďaka tým peptidom je to tiež veľmi dobré ako taký anti-aging produkt, aj keď ja nerada používam anti-aging slovka, pretože čas sa nedá vrátiť, samozrejme. Čiže toto si dám po odličení a potom vlastne do večera vydržím tak jednoducho, iba s tým jedným produktom. Predtým, ako si idem ľahnúť, tak si jednoducho iba zmijem tvár vodou, potom si zoberiem tento tonik, ktorý som spomínala aj vo svojej rannej starostlivosti, toto je od značky Clinique Clarifying Lotion, to používam momentálne ráno aj večer, je to úplne taký neurážlivý, veľmi dobrý tonik, ktorý obsahuje kyselinu salicylovú a je takým tým jemným peelingom na veľmi citlivú pleť, neobsahuje alkohol, čo je super. No a potom nasleduje nočná starostlivosť. Na večer potom používam tento Granactive Retinoid 2% v skvalane. Ten som už tiež spomínala a už sa mi pomaly míňa. A toto je podľa mňa jeden z takých najlepších produktov, ktoré môžete vyskúšať vo svojej starostlivosti pre začiatočníkov s retinoidmi. A ja osobne si myslím, že retinoidy fungujú fantastickým spôsobom. Nemusíte si zase dávať tie najsilnejšie retinoidy, aké sú možné na trhu. Je lepšie ich používať pravidelne každý večer v nízkej koncentrácii, ako si dávať nejaké také veľmi super silné, ktoré dostanete od doktora alebo čo. Čiže ja si dám pár kvapôčiek tohto olejčeka, ktorý je veľmi taký dobre sa vstrebe do pleti, aspoň teda skvalaný taký, že sa veľmi dobre vstrebe do pleti. Potom si dám očný krém, toto je od Kiehl's Creamy Eye Treatment. Tiež ho už veľmi dlho používam, už to mám len máličko a tento je naozaj dobrý na hydratáciu okolo očí. No a úplne nakoniec
použijem nejaký krém. Momentálne, keďže mám nádchu, asi to počujete, že mám nádchu, momentálne používam tento krémik, jednoducho si dám iba trošilinku toho krému a dám ho na časti nosa, pretože ten mám teraz dosť ošúchaný. A tá vecička je ináč veľmi dobrá, pokiaľ máte extrémne suchú pleť, tento krém, ako vidíte, už mám skoro vypotrebovaný, takže nedám dopustiť na ten nechtíkový krém, je naozaj taký dobrého Eevee. A pokiaľ je úplne že normálny večer, tak momentálne používam tento krém od značky Lush, volá sa to Skins Shangri-La. A je veľmi príjemný, avšak je trošičku taký hustejší, ak máte inú ako suchú pleť, tak si nemyslím, že sa vám bude páčiť. Jediná vec, čo mi prekáže na tomto kréme, je, že je dosť výrazne parfumovaný, aj keď tak vôňa je nádherná, vôňa je vlastne ako taký ten červený čaj, rojbos. Keď náhodou je ten úžasný čas v mesiaci a ja mám nejakú výrážku na pleti, tak si zoberiem iba takú tú špilku alebo iba prst, niekedy iba prst, a dám si trošku tohto olejčeka, T3 olejčeka na to problematické miesto. Tak a to by bola moja aktuálna večerná rutina. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, určite mi dajte like. Nezabudnite mi do komentárov po toto video napísať, aké produkty vy najradšej používate na noc a ktoré najviac pre vás fungujú, aby sme všetci vedeli. A tiež nezabudnite napísať, že aký typ pleti máte, lebo to je veľmi nápomocné ostatným. No a to by bolo celé, ak by ste ma chceli sledovať na Instagrame alebo Facebooku, linky budú taktiež v popisku pod týmto videom. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa na budúcu nedeľu. Ahoj!